Preštát... rodinu. Preštát... rodinu. Hugo, keď vydržíš celý deň nepapať, uvidíš najväčšieho sociálneho demokrata na Slovensku. A bude mať veľkú granátnu hlavu? To bude. A bude mať aj veľa prázdnych sľubov? Tak keď vydržíš nepapať, budú aj sľuby. Nie, ja nemusím. Ja už ho vidím. Vy hranatého muža v okne možno neuvidíte. Pretože ste sa aj tak celý deň prežerali ako českí turisti na All Inclusive pobytov v Tunisku. Za to ale pri príprave medovníkov môžete natrafiť na vajce s 2 žltkami. Pravdepodobnosť tohto blízkeho stretnutia dvojitého žltka je 1:1000. 1001 a zase nič. Taký John Landy z Wigginov Veľkej Británii vás ale s najväčšou pravdepodobnosťou strčí do vrecka. V jednom balení vajec ich totižto našiel s dvojitým žltkom všetkých 10. Všetci dobre vieme, že pravdepodobnosť nájdenia 10 vajec s dvojitým žltkom je 1:1000 kvadriliónom. Je to číslo tak veľké a nebezpečné, že sa ho na svojich stránkach bojí zverejniť aj samotná Wikipédia. Po svojom objave John povedal, že jeho mame sa raz podarilo nájsť jedno vajce s dvojitým žltkom. John teda v tejto ich rodinnej súťaži matku úplne zničil. Move, bitch, get out the way! A keď sme už pri tej pravdepodobnosti, viete o tom, že existuje šanca, že dokážete prejsť cez zatvorené dvere? Z fyzikálneho hľadiska sa totiž všetky atómy vášho tela môžu minúť so všetkými atómami dverí. A vy tak kľudopido skončíte na druhej strane. Keď to všetci ľudia na Zemi skúsia aspoň 1000-krát, no aj tak pochybujem, že sa to niekomu podarí. My sa ale víziev nebojíme a ideme s vervou do toho! Všetci dobre vieme, že ženy neprdia, ale strieľajú drobné oblačiky trblietok, ktoré znejú ako smiech jednorožca a voňajú ako dúha. Avšak v Tokiu sa stala udalosť, ktorá tento starý známy fakt podrobila poriadnej skúške. Nemenovaná žena sa vybrala na operáciu laserom, no nakoniec ju museli liečiť z popálení na bedrách a nohách. Vysvetlenie je podľa doktorov jednoduché. Žena si počas operácie prdla, vznetlivý metán sa zapálil od lasera a spôsobil na operačnom sále pekne horúce chvíle. Čo tu ale trochu smrdí je fakt, že istý lekár tvrdí, že počas jeho siahodlhej kariéry rektálneho chirurga sa mu nič také nestalo. Takže je možné, že na operačnom sále začalo horeť niečo iné a že popálená pacientka si nakoniec neprdla. Á chlapi, môžeme ďalej pokojne spávať. Ako zo sna je príbeh o galantnom zlodejovi z Kansaskej univerzity a jeho neznesiteľnej chuti na KitKat. Po príchode k svojmu automobilu si jeden z miestnych študentov našiel na prednom sedadle tento milý odkaz. Videl som KitKat v tvojom držiaku na poháre. Milujem KitKat, ale skúsil som otvoriť tvoje dvere a boli odomknuté. Nevzal som ti nič iné ako ten KitKat. Som prepač a hladný. Je to hádam po prvý raz, čo chuť na sladké vedľa ľudského jedinca k spáchaniu trestného činu. Danú situáciu sme sa rozhodli premietnúť aj do slovenských pomerov, kde by takýto odkaz vyzeral asi následovne. Videl som 1000 eur a mobil v tvojom držiaku na poháre. Milujem peniaze a elektroniku a preto som skúsil otvoriť tvoje dvere. Boli zamknuté a tak som ich vylomil. Zobral som len peniaze a mobil, no a vlastne všetko ostatné, čo si tam mal. Prepáč, ale sme na Slovensku. No pekne. A teraz odkaz pre všetky obyčajné ženy od Simon Tónovej. Ste hlúpe, keď chodíte do práce. Simon si totižto na živobytie zarába ako spoločnička starších bohatých mužov. Tie jej platia drahé hotely, od jedného dostala nové auto a Rolexky a dokonca jej zaplatil aj cestu pre ňu a jej priateľa do Paríža. Áno, Simon má aj priateľa. Damn! Podľa nej ženy, ktoré majú normálnu prácu a pracujú na plný úväzok, sú hlúpe. Je oveľa jednoduchší spôsob, ako zarobiť na živobytie. Simon, a čo si ty myslíš, že my na Slovensku sme horší? A že nemáme takéto šikovné devy? A preto sme sa rozhodli vyhlásiť súťaž o tričko 4 mov z kolekcie Gucciaccia Dušan Gabáni s názvom Vykrič do sveta, že si luxusná spoločnička. Vaše videá nám posielajte do komentárov. Yeah! Na záver máme malú pripomienku. V utorok majú v USA voľby na prezidentskú stoličku a celý svet je v očakávaní, či na poste najvyššieho skončí Mr. Trump alebo Mrs. Clinton. My si však kladieme otázku, prečo nikoho nezaujíma, ako dopadne do prčic druhé kolo prezidentských volieb v Moldavsku, ktoré sa uskutoční už túto nedeľu. Je Moldavsko horšie ako Spojené štáty? Nemyslím. Moldavsko je slušná, suverénna krajina, ktorá si zaslúži pozornosť svetových médií. V nedeľu 13. novembra, nie v piatok, si preto všetci zoberte popcorn a s napätím sledujte politickú drámu v
hlavných úlohách so socialistom Igorom Dodonom a jeho superkou demokratkou. Majou Sanduavou. Dovtedy nás zdieľajte, Lajkujte, komentujte šerujte a nenechajte na nás ani nitku suchu. Čaute.